Recept na fučku, ktorý som pridala minulý rok na svoj profil, rozpálil veľké vášne. Fučka sa pripravuje zo zemiakov, múky, masti a cibule. Jedni tvrdili, že je to zemiaková kaša. Svojím spôsobom majú pravdu, aj keď klasická zemiaková kaša prílohová sa pripravuje z rozpučených zemiakov, smotany a masla. Fučka však nebola príloha, ale hlavné jedlo. Jedlo chudobných. Jedni ho mali radi, iní ho neznášali. Do osolenej vody sa dali variť nadrobno nakrájané zemiaky. Keď boli uvarené, voda sa odliala len trošku a zemiaky sa vo vode popučili. Bokom som si pripravila múku rozmiešanú vo vode. Zemiakovú zmes som vrátila opäť na oheň, pridala som tam múku, rozmiešala a začala variť. Keď kaša zhustla, bolo hotovo. Bohatšie gazdine aj do tejto zmesi pridávali trošku smotany. Fučka sa naložila na tanier a bohato sa poliala masťou, opraženou cibulkou a slaninou. A bolo hotovo. Tak dobrú chuť.